Ejo, say what now? OK, takže dnes 19.00 na YouTube ďalšia skladba z albumu Prigonier. Tento raz je to trošku kontroverzná vec. Som zvedavý na všelijaké reakcie, lebo keď som ju nahrával, mal som rôzne reakcie. Je to skladba o prisťahovalcoch, najnovších z Ukrajiny hlavne. A volá sa Vítajte a je to o tom, že aby sme sa skamošili, lebo ja keď chodím teraz von a vidím partie proste ukrajinské a slovenské, tak málo sa družia medzi sebou. Možno, že je tam stále tá jazyková bariéra, ale ja som žil rok v Kanade, alebo vo francúzskej, kde som nerozumel vôbec nič a viem, že som sa cítil proste ako mimozemšťan, keby som proste tam nepatril a bol to blbý pocit a chcel by som, aby sme tento pocit nejako vymazali spoločne. Keď nerozumieš reči, tak sa cítiš úplne čudne, hej? Proste a tí ľudia sem došli mladí, čiže zatiaľ ešte sa vedia keby prispôsobiť, vedeli by sa prispôsobiť. Keď si mladý, tak na hocičo sa adaptuješ, ale keď budeme vyrastať v takej ignorácii alebo nejakej nevravživosti nebodaj, tak to môže zle dopadnúť. No, takže skúsme nájsť sebe cestu. Je to featuring Malan, je to čavko, ktorý ma oslovil v Poluse, momentálne som v Poluse, teda vo Vive, ktorý ma oslovil v Poluse na parkovisku, že čau, Ego, nespravili by sme nejakú pesničku. A ja že že chcel by som spraviť presne túto vec, aby sme prepojili nejako tie komunity. Takže Malan, čau bracho, zdravím ťa, dúfam, že sa máš fajn a mohli by sme na to tiež natočiť nejaký klipázy, no? Takže I'm sending peace to all the world. Prichádzajú také ťažšie veci. Takže pôvodne k tomu robil hudbu Coder, pôvodný producent Coder, ale nakoniec sme vybrali hudbu od Double M Beats, ktorý mi poslala veľa beatov a vedel mi spraviť túto vec na kľúč podľa nejaké referencie od Asian Doll. Pamätáte si Asian Doll? Alebo to bola Cuban Doll, tak to je hudba. Pozdravujem Double M a oslovte ho určite, sú to velice šikovní chlapci. Check it out.